Dobré ráno, puto, rok. Ja dnes obmieniam tréning a behám v našom lese. Keďže v útorok bežím Spartana, tak som si povedal, že trošku obmením tréning a nezapojím len silu, ale samozrejme aj beh a vytrvalosť. Takže som si zašiel zabehať do nášho lesíka a je úplne úžasne, lebo je tu úplne ticho a nepočuť nič, len ako tu nabehajú nejaké zajace, vtáčiky, všetko to tu šušti, švitori, takže skvelý priestor na rozjímanie, rozmýšľanie a hlavne naštartovanie sa do útorka. Poďme na to! Hej, hej, zlato! 3, 4, dobré ráno, útorok a nádherný deň takisto. Dobré ráno, útorok a ja som rozmýšľala, že čo je za deň. Takže, máme dobehané, môžeme si dať sprchu a štartovať ďalej. Paťka sa už pustila do prípravy svojich videí a ja ju milujem. No, pozrite, a niekedy stačí len trošku pohroziť a hneď je utierať na svojom mieste. A že to nie je také ťažké. Včera som vyhlasovala, že nechcem vidieť notebook minimálne 10 hodín. No hold, nepodarilo sa mi to, pretože išla som spať včera o 1, dnes som stávala ráno o 5:30 a o 6:00 sedím za notebookom. Teraz je aktuálne 9, takže už 3 hodiny kvočím a pracujem. Ale musím povedať, že som veľmi šťastná, veľmi vďačná, pretože vlastne za tie 3 hodiny som toho stihla urobiť už naozaj veľa, takže ďakujem. Ale chcem dodať, že už presne viem, čo to znamená, keď vám niekto povie, keď niečo chceš, musíš preto niečo urobiť. A ja posledné dni mám pocit, že robím toho toľko extra, že až, ale teším sa, veľmi sa teším. No, čiže tým pádom som vám chcela zaželať krásny deň, priatelia. A možno také malé ospravedlnenie, že od rána som naozaj nemala čas vlogovať, pretože proste ja keď sadnem za počítač a pustím sa do práce, tak ten čas mi ubieha tak rýchlo, že proste ja sa už nenazdám a už je obed, po obede a už je večer. Niekedy je to až neuveriteľné, aká úžasná spätná väzba nám s Robertom chodí na našu prácu, aká úžasná spätná väzba mi chodí na to, čo robím ja, na to, čo vám ukazujem, na to, čo hovorím. Ahoj Paťka, len som dnes dostala jeden veľký aha moment, tak sa s ním chcem podeliť. Uvedomila som si, ako som vnímala tvoju tvorbu na začiatku pred rokom. Väčšinou som si hovorila, že si moc premotivovaná, že tvoj svet sa od reálneho líši a tak ďalej, že si začala byť veľmi pozitívna, za všetko ste ďakovali, prišlo mi to otravné a moc pozitívne. Znie to zvláštne, viem, ako som to vnímala, ale dnes jednoducho mi prebehlo hlavou, že nikdy nejdem spať bez toho, aby som nepoďakovala za život, rodinu, za všetko, čo mám. Ďakujem každý jeden deň za to, že mám najlepší život a som šťastná. A snívam strašne moc. Teraz momentálne mám obrovský sen vycestovať. Mám aj pocit, že sa mi veľakrát ako keby vesmír zafungoval a splnil mi to moje želanie. Tiež si dosť začínam všímať znamenia. Napríklad dnes nám prišiel nábytok na skrinky a chceli sme trošku iné úchytky, ako priniesli. Nič tragické samozrejme. Ale videla som, ako sú všetci naokolo naštvaní. A vtedy som si uvedomila, že len ja som vnímala svet veľmi negatívne a závidela vám a neverila, že človek môže byť naozaj šťastný. Potom som poďakovala za skrinky, ktoré prišli a mala som z nich neskutočnú radosť. A videla som, ako sa radosť a energia prenáša na ostatných. Ďakujem, že si ma naučila hovoriť toto čarovné slovíčko. Moja odpoveď? Wow, tak to je jednoduché a nesmierne krásne. Ďakujem za teba, ďakujem za tvoje aha momenty a uvedomenie,
A ďakujem, že robíš život a prostredie okolo seba krajším miestom. Si skvelá, aj naďalej v tom pokračuj. Ďakujem. S láskou, Paty. A ja ďakujem, že vás mám. Ďakujem, že jednoducho na tomto svete ste. Ste absolútne úžasní. Poctivo rozdávam všetky čipsy mojim kolegom, nie? Však tie, čo som recenzoval. A už ma normálne začali odhaľovať, lebo povedali mi, že no, tie určite nebudú dobré, lebo keby boli dobré, tak by si ich zjedol ty. Tak som im musel urobiť prednášku o tom, že aké sú tie čipsy a ktoré sú dobré a ktoré zlé. Čiže viac menej mi ostali v kufri už iba tie, ktoré majú pamový tuk a neviem čo s nimi, no, lebo nemám to srdce ich dať nikomu, takže ešte to musím nejakým spôsobom vymyslieť. Takže opäť si ideme za svojimi snami. To je jedno, kde som. Mám 10 minút na to, aby som urobil video. Sedem minút a 24 sekúnd. Som perfektný, takže teraz to exportujem a idem na stretnutie. Už ma bolia prsty. Au. A nielen prsty, ale aj kríže, všetko. Nevadí, musím sa postaviť. Inak takto to tu vyzerá, akože moja voda, kaša z rána a všetky možné veci, aké len chcete. Ale hlavne, čo som vám chcela ukázať, je jedna veľmi zaujímavá vec, že my máme s Robertom jednu takú izbu v dome, že hostovskú. A ja som si z tejto dnešnej izby, kde máme skladište, urobila ďalšie skladište, a to skladište kozmetiky a konkrétne kozmetiky a proste všetkých vecí na moje kurzy. No, bol som teraz na jednej našej pobočke. Taká funny príhoda. Lebo kolega vraví, že má jedného zamestnanca, ktorý má majstra na smene a má s ním problémy. A on to tak povedal, že má problémy s Ficom. A ja takže má problémy s Ficom. A vraví, že to je náš majster, vlastne to je majster, ktorý pracuje v tej firme. A ja vravím, že nech nefrajeruje, nech sa pekne krásne postaví do radu, lebo na Slovensku je 4,5 milióna ľudí, ktorí majú problém s Ficom. Takže nie je v tom sám. Miláčku môj, odpovedz mi na jednu otázku. Prečo ty sa Tenovi stále odkladaš všetky loptičky? Ty si proste macocha na ňo. Neodkladaj mu loptičky. Saténo, poď sem. To je z loptičku. Poď sem, poď. Robert sa rozhodol, že ma ide práve vyvenčiť. U nás taká obyčaj. Každú ženu požičaj. Roberto si ide teraz kúpiť, čo to si ideš kúpiť? Oštep, aby mohol pichať, aby mohol hádzať. Viete, no ja nemám oštep svoj, aby som pichal, tam musím si kúpiť oštep, aby som pichal. Takže Robert si ide kúpiť oštep, no a ja idem teda s ním trošičku prevetrať hlavu. No potom prídeme a ja si ešte potrebujem opäť sadnúť za počítač a ešte urobiť ďalšie veci, pretože ešte mám jednu takú veľmi dôležitú a neodkladnú vec, ktorú síce odkladám, ale proste už dnes ju začať musím robiť. Takže my už sme prišli pred Dornbach, lebo to nie je Hornbach, to je Dornbach, aby sme nerobili reklamu. Takže prišli sme pred Dornbach a neviem, či ste mi vy dneska pochválili moju košelu. To je tá zo Zary, čo som si kúpil. Stála celých 299 korún. Vidíš, ak ja viem s rozumom nakupovať? No, mala by som sa učiť. No, to je rozumné nakupovanie. No, všetci ste od nás chceli, aby sme natáčali nude vlog. Tak my sme sa rozhodli, že budeme natáčať nude vlog, ale ten nude vlog budeme natáčať len od pasa dole. A aby som vám dokázal, že je to fakt pravda, tak sa dívajte. Tu sú moje trenky, hej. Čiže momentálne som od pasa dole nahý. Takže natáčame nude vlog. A ďalej nepôjdem. Chcete, aby som pokračoval? Nebudem. Nie, lebo viete, ono by to YouTube potom vymazal. Ja by som aj pokračoval, ale YouTube by to vymazal. Poďme si dať takýto úžasný marhuľový koláčik. Maska. Ideme si pripraviť poslednú vec na Paťkine kurzy. A máme 2 hodiny teraz na to, dali sme si takýto limit. 3, 4. Hey Siri, set timer on 2 hours.
A tým pádom by to bolo pre dnešný vlog všetko. Zbohom buď Lipová Liška, žiťa mojho verná družka na Zbojníckom poli. Ďakujeme vám, že ste tu s nami boli. Áno, veríme, že ste mali krásny deň. My sme ho mali úžasný. Ja som ho mala silne, silne pracovný, ale som na konci síce unavená, ale šťastná a vďačná, takže ďakujem. Ešte raz ďakujem Roberto za pomoc. No a samozrejme vám ďakujeme za sledovanie a veríme, že ste sa zabavili. A vidíme sa zajtra. Áno, vidíme sa zajtra a opäť sa budeme zabávať. Áno. Užívajme si života, pokiaľ to len ide. Majte sa krásne. Majte sa, vajčaci. Poviem vám jeden vtip, ale je to fakt hnusný vtip. Viete, prečo majú ženy vaginálnu mykozu? Aby aj oni vedeli, ako je to žiť s podraždenou.